OK, no tak pred videom vám radšej hovorím, že dnešné video mal byť z Brawl Stars, kde som otvárala Trophy Roadku a všetko mi krplo kvôli tomu internetu. Čiže čo mi padlo, uvidíte až v ďalšom videu a jo, užite si dnešné video. Čus. Hello, tu na vítam vás do ďalšieho dielu zo série Frag a čo to šibe, Rikro, Dan a obidva, ktorých nepoužívam a tento je celkom dobrý. Vždycky mi dropuje holotak, čiže to už ani nebude prekvapenie. Čože? OK, viete čo, mimo videa mi dropol takýto krásny holotáčik, počkajte, ešte vám ukážem. Hneď som si rovno aj chcel vymeniť, tu je kokosáčik. A sem by som si dal asi burger, Burger King Foot Lettuce. Burger King Foot Lettuce. The last thing you'd want in your Burger King burger is someone's foot fungus. Ha, to je tak starý mým, vole. Ešte som zabudol poklejmovať, tak si to rovná aj všetko poklejmujem, všetky pekne medúza má 5 dokonca, holy fuck, price na 99. Ďakujem za tvoje. A kúpim si asi nejaký skin, počkaj, viem, že na vírus som chcel ten pumpkin, len ten už bohužiaľ už vás nebudem môcť získať, Kde je Dorite ten, čo som mohol získať for free? No tento som mohol získať for free a myslím, že ani for free netreba. Aha, ako som už hovoril, tento deck starý zostáva, ešte som si chcel nastaviť ale skin na Desperados, ktorý som získal. Gringo. Desperados Gringo. Holy shit. Pumpkin virus. Desperados Gringo. Na Lucha Muerta. Ešte nemám skin, bohužiaľ, ale mohol by som čoskoro si nejaký kúpiť. No, mne sa moc nepáči, viete. Takže jo, ten starý deck zostáva, ako som už vravel. Dneska skúsim dodelať ten 10 battle win streak, pretože to keby sa mi podarilo, tak... Hej. Dneska už dúfam, upgradeujem vírus konečne, pretože tu už na to zbieram nejakú tú dobu. Neverím. Takže. OK. Viem, že Vandal som ešte mal upgradeujem, takže jo, starý deck. Vymenil som si tu na už vírus, pretože tu budem používať radšej. A starý deck zostáva Vandal, nemám dosť koinov už bohužiaľ, pretože do frasa som debil a musel som... OK, veď nevadí, pretože... Jo, toho skoro mám, toho reálne skoro bude mať, takže rýchlo časta. Iba 7, no tak jasne, no to je tak naplánované, že by mi to nič nedávalo. Poď, ja to reálne možno dám tu tomu. Už neveľa mi chýba, aby som získal možno tohto nového. Koľko to ešte trvá? Jeden deň, no tak to neviem, či stíham, ale dúfam, že áno, OK, každopádne. Otváram gold box, otváram silver chest, len tak for free a jedna karta, je to Dan, ktorý je k nitu malé. Ako? Čo viac od neho čakať, že jo? Rare karty, 5 až, OK, nie, vlastne 5 do 7 iba z tej badge, ale aká je rare karta? Reklama, že jo? Jop, bola to reklama. Á, jet, škoda. Ale nevadí, pretože idem ešte dneska tie roundy so starým deckom, že či som ešte stále s ním pro, pretože Nivak zhodu mi okopíroval, mne to nevadí, ja som práve že za to iba rád. Dám ešte toto za tie tikety, pretože to potrebujem. Okej. Mám tam tie moje krásne tiketiky a dúfam, že už, že to stihnem. To sa mi teraz najviac hodí. A jo, lenže 10-kový win streak by som si nerad pokazil, tak radšej použijem OP deck. Poďme na to. A potom si dáme ten obyčajný, aby som mal 10-kový win streak, takže poďme na to. Okej, Grand Shorty, no poďme proti sebe. Začínam ako vírus, a ten skin je dobrý. A predo mnou je Desperados, počkajte, ešte sa mrkneme toho Despadosa. A je taký predsa Desperados najlepší, vole. Without a dope, čo chceš s Quetzou, vole, Quetzou už je old. Quetzou je shit. Nie je nič k porovnaniu s Desperadosom. Lasso mi nevyšlo, tak môžem ho reálne použiť znova. To je to najlepšie na Desperadosovi, proste môže použiť dvakrát tú istú abilitku, keď mu náhodou prvýkrát náhodou nevidie. Lenže bohužiaľ je vyšší level a celkom dosť dobrý hráč, takže... Neviem, či to dám, ale má žida. Žid ťaha dole, to viem. Nepýtajte sa prečo, viem to. Čo chceš stále s tou Quetzou, vole, Quetzou je už old, vole. Teraz fičí vírus alebo Desperados. Desperados.
Jo. Tam môže ísť iba enemy, fajn. Á, jej, konečne. Došli. No, tak. Tá pila tam stále jak bouncy. Ok, lucha muerta. Vezmem radšej Desperadosa. Desperados, pome. Gringostin. Som tak rád, že reálne tie skiny sa dajú získavať len tak, že nemusíte ich normálne za peniaze. Ako v trošku inej hre. On to vlastne môže tak často používať, že to je proste broken ability. Number 15, Burger King foot lettuce. The last thing you want on your Burger King burger is someone's foot fungus. Ok, viete čo, s tým imom už radšej prestanem, to už je tak stále staré, vole, že... Ale Burger King foot lettuce ma stále dostane, aj po tých rokoch. Holy fuck, teraz som sa ťa zľakol. Ale viete čo, ide to. Prehrávame síce ešte o trošku, ale ide to. Fantastic. On tu má toho snajpera, ktorý tu bude teraz po nás ono. Tak ten žid mi teraz dal, no. Niekto musí ísť po našej base. No jasne, baku. Bakula. To bolo easy. Stal tam trošku rovno. To je ten typek, čo môže majstrovať. To mi nevak za ním už niečo hovoril. Stále to môžem dať, nemusím prehrať a nemusím si pokazať môj win streak, hoci. To by som nerad pokazil svoj win streak. To bola kto? Desperados, poď. Máme Desperados. Musíme ísť ale útočiť, vieš. Reálne, tak ty si brutál. OK, keď nebude overtime, tak som prehral. Je overtime, ja neverím. Ono mi to tak teraz vždycky zapraje v poslednej dobe. Ale berem Medúzu, tá je asi úplne najviac broken zo všetkých mojich postav, ktoré môžu byť postavy. Toto bude teraz brutálne tesné. Ale ja potrebujem svoj streak, prosím. Nie. Nie, to bolo tak tesné do frasa. Tak asi som trošku toho žida podcenil, no mal by som si asi vyskúšať práve. Ale oni desiatka, to jak rýchlo musí leveliť, vole. Ale škoda, to bolo tak tesné, som si pokázal svoj win streak, ale nevadí, pretože teraz viem vyskúšať starý dobrý deck, s ktorým som... Pravdepodobne ešte ani neprehral. My deck, my old deck teraz sa vracia v plnej sile. Ja som challenger. Holy shit, ja nechcem byť challenger, ale môj internet, okej. Okej, už je v pohode. Počkám, čo má za bata? To čo je za postava? Je im proti niekomu, kto sa volá, že Sonic Exe. Okej, môj internet začína trošku zavádzať. Ale môj old deck nikdy. Old is great proste. All is grateful. So percenti ma to čo skoro hodí z kola preč. Tepek je tak OP. Prečo ten ape shot ešte nie je mŕtvý, veď som tu celý čas strieľal, what the heck. Ale dobre, už mi ukázal ten kill. Desperados. Base is under attack.
Ale no tak. Toto je reálne najdivnejšie kolo. Konečne eliminovaný. Počkaj, tomu ani stu ne... Tak som prehral, ja neviem, ako, čo to vlastne robím. No, konečne ma to leftlo. OK, a čo vidím, ani frag už nebude fungovať a že frag je jediná hra, ktorá mi funguje počas môjho zlého Wi-Fi. Tak, dáme ešte jedno a uvidíme, ako to pôjde. Dúfam, že toto už teda pôjde dobre a že už to nejako dám. No OK, dúfam, že toto už pôjde normálne dobre a nebude mi to sekať. OK, toto už neseká nejako. Dúfam, že to ale takto vydrží. Musím starý deck osvedčiť. Desperados má proste nejaké v sebe kúzlo, ktoré ho robí OP. Nedávno dostal nerf, stále OP. Prečo každý používa žida? To je nejaký trend? OK, no mal som si zase nabiť skôr super abilitku, ale to, že ma urvala kveca, ma boli ešte viac. Ten mým už by som tiež mal prestať používať, keď to vôbec je mým. Holotag, teraz použijem Burger King Foot Lettuce. Number 15, Burger King Foot Lettuce. The last thing you want on your Burger King burger is someone's foot fungus. Fajn, vraciam sa k starým dobrým mimom. Ale fajný skin na Andromedu má, ja ju dokonca ani nemám ako kartu. Urbi rýchlo tú quetzu, lebo ten jeet po mne teraz pôjde. Ktorá bejza? Tam rýchlo ochrancovia. What the fuck, ja som nevidel, že až tak viem hrať tu vírus. Vezmi medkit a hýma to. Nie, na full damage, no. Ale nevadí, bol som si, aspoň dal som si nejaký... dokonca som urval aj kvetzu. To sa nevidí. Aspoň som si osvedčil svoj kvetza skills, ale... Nikto neprekoná Desperados, žiadna vírus, vole. Desperados bude navždy king. King of the tank. Desperados niečo ako... Tá vec, ktorej sa nemôžeš nikdy zbaviť. On tam vždy bude, aj keď to budeš najmenej čakať. Keď vážne až taký kreten. Daneček, vole. Tu ani nesranduj. OK, reload mi teraz trošku zavaril. Berem vírus, mám tiež dobrý kill streak, mám to tak nazvať. Desperados tam na neho teraz jak jumpol, vole. On je snajperka, alebo čo to sakra mal znamenať? Ten range a ten damage, tak to je epic. Yep. A vírus musí byť proste star player, pretože MVPčko, pretože som mi to úplne teraz spálil. Oh, wow. All eliminations. OK, tak teraz som tie dve výhry trošku musel aspoň uplatniť. Neďakujem, není tam nič také, čo by som potreboval z ničného. Všetky postavy, ktoré sú tam, tie skiny, tak to úplne nepoužívam a... Podobne, takže jo.
Som si zase trošku zvýšil tú bondu. Frak česta nič, rebardy... Nič. Okej, okay, no tak tu by som to asi ukončil. Mám dosť coinov? Mám, pohoda. Tak vandal ide vyššie, desperados mám z nejakého dôvodu na ňoho. Chcem gringa, počkaj, gringo, okej. Okay. Z nejakého dôvodu som mal jeden ten oný. Nikto iný. Vírus som mal najviac killov. Ale okej, okay, no majte skrásne. A čus.